Jeseň roku 1938. Z pohraničia ťahli kolóny utečencov do českého vnútrozemia. Ľudia bez domova i bez nádeje. Bol to dôsledok Mníchova, kde Francúzsko a Anglicko napriek všetkým zmluvám a dohodám s Benešom nechali Československo na pospas Hitlerovi. Oslabenú pozíciu Prahy využila Hlinkova ľudová strana na Slovensku, aby splnila svoj základný program. Vybojovala autonómiu. Slovensko malo svoj snem a svoju vládu na čele s doktorom Tisom. Čoraz viac sa ukazovali slabiny predmníchovskej republiky. No ani slovenská budúcnosť nebola jasná. Potvrdili to veľmi skoro ašpirácie nášho južného suseda, ktorý sa oprávnene spoliehal na podporu fašistického Talianska a Nemecka. Vo Viedni sa rozhodlo o novej československo-maďarskej hranici. Horthy okupoval Košice, Rožňavu, Galantu, Komárno, Lučenec a ďalšie mestá spolu s 800 tisíc obyvateľmi. Takmer pätina slovenského územia sa ocitla v maďarskom područí. Zabezpečím vám mimo zvýšenia životnej úrovne aj úplnú slobodu slovenského jazyka a kultúry. A opäť ťahli kolóny ľudí, ktorí utekali pred cudzou nadvládou. Ďalší osud Československa sa neriešil v Prahe ani Bratislave, ale v Berlíne. Hitlerova hviezda rýchlo stúpala. Kdekto sa snažil získať ho za spojenca, a to znamenalo upísať dušu diablovi. Pokračujúci rozklad Československa napomáhali urýchliť ľudácky radikáli, najmä Ferdinand Ďurčanský a Alexander Mach. Profesor Tuka, ktorý sa práve vrátil z dlhoročného českého žalára, navštívil osobne Hitlera a oslovil ho: Mein Führer, vkladám osud môjho národa do vašich rúk. Nemci za to žiadali jediné, odtrhnutie sa Slovenska od Čiech. Súčasne k nám z Viedne vysielali teroristické skupiny, ktoré mali vyvolať chaos a urýchliť zásah centrálnej vlády v Prahe. Historické udalosti, ktoré smerovali 14. marcu 1939, sa v literatúre častokrát spomínajú ako Homolov puč. A to bol, to je vlastne len pomocné pomenovanie, pretože oficiálne je to skôr hanlivé označenie, ale išlo o snahu ústredných pražských československých orgánov riešiť vojenským zásahom rozbúrenú situáciu na Slovensku. Pražská vláda bola vo veľmi
ťažkej situácii. Na jednej strane bola inštruovaná nacistickými diplomatickými kanálmi, že vlastne, čo sa odohráva na Slovensku, je vnútorná záležitosť Slovenska, že Nemecko do toho nebude zasahovať, alebo sa ho to priamo netýka. A na druhej strane, ľudácky radikáli v Bratislave boli posmelovaní a huckaní, aby stupňovali svoje radikálne názory a stanoviská. A bola naštartovaná línia, ktorá smerovala k vnútornému rozbitiu Československa. Ministerským predsedom autonómnej slovenskej vlády bol doktor Jozef Tiso. Vláda Praska to riešila tak, alebo chcela riešiť, že Tisu pozbavila funkcie ministerského predsedu a v noci z 9. na 10. marca vojsko prevzalo iniciatívu, teda Československé vojsko, a nahrádzala civilné, správne a politické orgány. A zároveň bol vymenovaný za nového ministerského predsedu Karol Sidor. Sidor si uvedomil, že pražská vláda sa dopustila osudnej chyby. Predovšetkým zabezpečil odchod českého vojska a oslobodenie ľudáckych exponentov, ktorých väznili na Morave. Súčasne odmietol ďurčanského výzvy z Viedenského rádia o nevyhnutnosti odtrhnutia sa od Čechov. Slovensko sa nestane zámienkou pre rozbitie republiky, povedal Sidor aj Hitlerovým emisárom, ktorí prišli za ním až do Bratislavy. Všetci Slováci sú presvedčení, že s Čechmi, politicky nezaťaženými hriechami minulosti, môžu budovať štát, v ktorom sa oba národy, Slováci i Česi, budú dobre cítiť. A tak padol žreb na zosadeného premiéra doktora Jozefa Tisu, ktorý po porade v predsedníctve strany odletel 13. marca do Berlína. Dostalo sa mu prijatie ako hlave štátu. V rozhovore Hitler povedal: Slovensko musí dať jasne najavo, že chce zachovať svoju existenciu. Práve došla správa, že maďarské vojsko sa sústreďuje na hraniciach, pripravené obsadiť Slovensko. Vodca nemá záujem svojim maďarským priateľom v tomto úmysle zabrániť. Ak by sa však slovenský snem rozhodol vyhlásiť samostatnosť, a to do zajtra obeda, nastala by nová situácia. Tiso ešte z Berlína zariadil, aby sa 14. marca zišiel slovenský snem. Na ňom informoval poslancov o Hitlerovom ultimáte rozhodnúť sa blitzschnell okamžite. Päť minút po 12. hodine poslanci povstaním odhlasovali vytvorenie slovenského štátu. Všetci si uvedomovali hrozbu priamej okupácie alebo rozdelenia krajiny medzi susedov. Poslanec Čarnogurský neskôr napísal: Každý z nás vedel, že odhlasovaním slovenskej štátnej samostatnosti sa staneme len nástrojom Hitlera, nie vyjadrovateľom vôle národa. V zápätí sa Zakarpatsko stalo vítanou korisťou Hortýho a český priestor sa po vynútenom podpise zmluvy medzi Hitlerom a prezidentom Háchom zmenil na protektorát Čechy a Morava. Československá republika prestala existovať. Slovensko malo navonok všetky znaky štátnosti. Malo svoj snem, svoju ústavu, vládu i prezidenta. Uznali ho všetky veľmoci okrem Spojených štátov amerických a väčšina európskych a zámorských krajín.
No v Hitlerových očiach bola slovenská samostatnosť len štafážou. Ešte v marci 1939 jednotky Wehrmachtu obsadili vojenské sklady a zbrojárske podniky až po Vách. V zápätí sa Slovensko muselo vzdať ďalšieho svojho územia až po Sninu a Michalovce v prospech Maďarov, hoci tam takmer nežilo maďarské obyvateľstvo. Aj Bekovské Poľsko, ktoré už predtým zabralo kus slovenského severu, zosilnilo svoju armádu na hraniciach. Hitler hľadel na mapu Slovenska skepticky. Bol odhodlaný vzdať sa ho v prospech Poliakov, ak tí pristúpia na jeho diktát. Až neústupčivosť Poľska a jeho vojenská porážka v bleskovej vojne, na ktorej sa symbolicky zúčastnila aj slovenská armáda, utvrdila Hitlerovú predstavu o Slovensku ako o budúcom spoľahlivom zázemí pri chystaných výbojoch na východ. Zo zložitej situácie sa Tisova vláda snažila vyťažiť čo najviac. Po českých občanoch odsunutých zo Slovenska sa uvoľnilo nemálo pracovných miest. Vytvárali sa priaznivé podmienky na obchodovanie. Hospodársky a finančný život Slovenskej republiky bol spätý s dvoma významnými postavami. Prvým bol univerzitný profesor doktor Imrich Karvaš a druhým bol doktor inžinier Peter Zadko. Boli to nepochybne schopní národospodári a treba povedať, že veľmi sa zaslúžili o hospodársky chod Slovenskej republiky. Neboli to žiadni vojnoví zbohatlíci, ani tunelári, ale ľudia, ktorí boli poverení istými funkciami, snažili sa viesť veci dobre v záujme slovenských národných záujmov. Karvaš bol úspešný univerzitný profesor, bol mladý profesor, dostal poverenie viesť Slovenskú národnú banku. V Karvašovej funkcii sa v 42. roku pripojilo aj ďalšia funkcia, a to je Najvyšší úrad pre zásobovanie, NUS. Čiže bolo viazané hospodárstvo a treba povedať, že hospodárske a veci finančné viedli pomerne k stabilizovanie slovenskej ekonomiky. Druhým národným hospodárom bol Peter Zadko, predseda Združenia slovenského priemyslu. Ani jeden z nich nebol, ako by sme povedali, typický ľudák. To neboli politickí činitelia a pravom slova zmysle. A nadalej udržovali kontakty s občanmi, ktorí neboli teda režimisti. Napríklad Karvaš zamestnával na tom NUZE aj členov a funkcionárov, ktorí mali komunistickú minulosť. A tak sa vlastne potom postupne títo páni dostávali na pozície antifašizmu, organizované odporu, teda proti vládnúcemu režimu. Slovenskému hospodárstvu prospela aj vojnová konjunktúra. Životná úroveň bola vyššia ako v susedných krajinách a slovenská mena si po celý čas udržala stabilitu. Sľubne sa vyvíjala ľudová tvorivosť, hudba, výtvarníctvo i literatúra. To povzbudzovalo národné sebavedomie. Minister školstva a národnej osvety Jozef Sivák aj tohto roku vyznamenal štátnymi cenami umelcov, ktorí svojou umeleckou činnosťou a cennými dielami zaslúžili sa o toto vyznamenanie. Laureátmi tohoročných štátnych cien sú univerzitný profesor dr. Stanislav, básnisovateľ Valentín Beniak, hudobný skladateľ profesor Kafenda, akademický maliar Janko Alexi a člen Národného divadla Jozef Kelo. No na druhej strane, v zmysle ochrannej zmluvy s ríšou sa uprednostňovala vojnová výroba
a mnoho podnikov, bank a obchodných spoločností kontroloval nemecký kapitál. Hlinková Slovenská ľudová strana obsadila všetky dôležité posty. Jej boli podriadené detské a mládežnícke organizácie, ktoré podobne ako Hlinková garda podliehali vojenskej disciplíne. Vodcovský princíp uzákonený v ústave vyjadroval heslo Jeden boh, jeden vodca, jeden národ. Strana je národ a národ je strana. Strana namiesto národa rozmýšľa, hovorí vodca doktor Tiso. Tak sa presadil totalitný systém, ktorý však nemal rysy diktatúry. No radikáli v Hlinkovej strane trvali na svojom pôvodnom programe. Chceli urýchlene zaviesť nacistické poriadky. K legende o konečne splnenom sne národa a o završení odkazu slovenských panovníkov, Pribinu a Svetopluka, pribudol mýtus o veľkonemeckej ríši ako najlepšom priateľovi a spojencovi. Ako to bolo naozaj, odhalil rok 1940. Hitler si pozval slovenských štátnikov do Salzburgu a prikázal im dôsledne kopírovať nemecký národný socializmus a zmeniť vládu. Sidor musel pre neposlušnosť v marcových dňoch odísť z domácej politiky. Menovali ho za slovenského vyslanca vo Vatikáne. Nemci si vynútili aj odchod Ďurčanského, hoci im verne slúžil, no nesmelo sa pokúšalo samostatnú zahraničnú politiku. Posilnilo sa germanofilské krídlo, reprezentované prívržencami doktora Tuku. Udržal sa prezident Tiso, ktorý si získal Hitlerovu dôveru. Do dôležitých štátnych inštitúcií dosadili nemeckých poradcov. Zvýraznila sa pozícia nemeckej národnostnej skupiny a jej militantných zložiek. Tak bolo definitívne rozhodnuté aj o prijatí Slovenska medzi členov fašistickej osy Berlín, Rím, Tokio a o vyhlásení vojny Anglicku a Spojeným štátom americkým. Slovensko sa prihlásilo aj k paktu proti Kominterne a pod zámienkou protibolševickej poslednej bitky aj k Hitlerovej vojne na východe. Obsadzujúc jedno ukrajinské mesto za druhým po boku nemeckého Wehrmachtu, si slovenský vojak uvedomil, že sa stal účastníkom vojny proti slovanským národom. To vyvolávalo odpor, neposlušnosť a nesúhlas s Tisovou politikou. Organizovali sa masové prechody na druhú stranu. Slovákov onedlho nájdeme na všetkých významných protifašistických frontoch. V československých jednotkách po boku sovietskej armády i v Severnej Afrike. V odeských katakombách, v horách Juhoslávie, Italianska. Medzi parašutistami v Čechách, v poľskej armáde i v Maďarsku. Po boku francúzskych bojovníkov
i v leteckých bitkách o Anglicko. V tom čase doma vrcholí nová fáza národného socializmu. Slovenský štát ako prvý zo satelitov ponúka Hitlerovi svojich Židov. Za každého vyvezeného Žida platí 500 ríšskych mariek. Protižidovské nariadenia a zákony sú tvrdšie ako rasistické zákony v Nemecku. Slovenskí biskupi, pápežský nuncius Monsignor Burcio i stovky občanov naliehavo žiadajú vedúcich predstaviteľov štátu, aby zanechali protikresťanskú politiku holokaustu. Keď konečne deportácie zastavili, takmer 60 tisíc slovenských Židov už nežilo. Vojna kruto vstúpila aj do slovenských miest a prinútila ľudí aj Tisových prívržencov rozmýšľať, akú šancu má tento štát, ak naďalej zotrvá po Hitlerovom boku. Hľadali sa kontakty na odbojové hnutie. Najvýznamnejšou odbojovou skupinou bola obrana národa s pôsobnosťou na území celého Československa, ale mala svoje styčné organizačné štruktúry aj na Slovensku. Boli to jednak bývalí legionári a ľudia, ktorí boli v politických štruktúrach predmnichovského Československa. Keď začala vojna nemecko-sovietská, tak tie kontakty sa troška zmenili a nadobudla na Slovensku veľký význam odbojová skupina Flóra. Po Flóre potom z iniciátov v 43. roku išlo Vavro Šrobár. Veľmi silné postavenie v slovenskej spoločnosti mali reprezentanti, ktorí pochádzali z bývalej agrárnej strany, republikánskej. A tu treba sa zmieniť o osobe Jana Ursinyho a doktora Jozefa Letricha a Mateja Josku a ďalších. To smerovalo vytvorenú istého takého zoskupenia, sa mu to hovorí, že občiansky odboj, a to smerovalo potom hľadaniu ciest k spolupráci s komunistami. To je dneska akosi dosť nepopulárne hovoriť, ale aj Beneš a celý exil nabádali domáci odboj, aby hľadali cestu k spolupráci s komunistami. To potom viedlo k rokovaniam o vzniku ilegálnej Slovenskej národnej rady. Netrpezliví partizáni za pomoci sovietských veliteľov organizovali, podobne ako v iných európskych krajinách, ozbrojené akcie. No na veľké koordinované povstanie nebol ešte nikto pripravený. To urýchlilo nemecký vojenský zásah. Prezident Tiso vydal súhlas s príchodom nemeckých vojsk na pomoc. Po dvoch mesiacoch bojov, vedených za obnovenie Československa, presadila sa nemecká vojenská presila. Nemeckí okupanti a sfanatizovaní gardisti sa pomstili. Prezident Tiso, do ktorého stále vkladali nádej prostí občania i mnohí politici, završil svoju tragickú úlohu. Praje úspechy heroickému boju Veľkonemeckej ríše, a to v čase, keď Nemcami ponížená Európa s nádejou očakáva príchod spojeneckých vojsk z východu či zo západu.
Nerealistická politika nemohla nájsť porozumenie u žiadnej z víťazných veľmocí. Slovenský štát vznikol z Hitlerovej vôle a s jeho porážkou aj zanikol. Taká je logika dejín.